v Paríži. Je tam vreckár. Pozor, práve okráda tú ženu. Je uznávaným policajtom. Hneď poď sem! Nenúť ma utekať! Teraz však prichádza do Miami. Pripravíte dokumenty. Aby chytil drogových dílerov. Kľúče od auta. Ale nie, Twingo. Tak to je na nič. Kde mám zbraň? Ty nemáš povolenie nosiť zbraň. Čo? Ty si turista, ja detektív. Dobre. Zbláznil si sa? Hviezda z filmu Nedotknuteľný. Vyzdvihnem ho, odveziem ho na stanicu a ja ho tam vypočujem. V akčnej kinopremiére. Vypni ten motor, vojer! Hej! Videl som, o všetko si sa postaral. Policajt z Belleville. V sobotu o 20:35 na Jojke.